Mamina prešla niekoľkými tranzitívnymi mozgovými príhodami, bola kompletne pripútaná na posteľ, teda imobilizovaná, a psychiatri jej klasifikovali strednú demenciu vaskulárneho typu, keďže zároveň bola aj podvýživená. Dokonca mala už aj preležaninu. Maminka, ako vnímaš toto obdobie? Ja som to vôbec nevnímala. Ani celkové som... Neviem, že to bolo. Tak najväčšia výzva pre nás bolo hlavne získať mobilitu a zlepšiť jej kognitívny stav. NurAid 2 sme zaradili do výživy na odporúčanie pána doktora neurológa, ktorý s tým má skúsenosti jednak aj pri iných chorobách, aj pri imobilizácii. Zároveň sme celú dobu mali ešte aj fyzioterapeuta a lepšiu starostlivosť. Najväčšie zlepšenie prišlo hlavne v oblasti kognitívnych schopností. Zároveň mamina je schopná už prejsť najmenej 500 metrov denne, niekedy až kilometer. Tým sa jej zlepšilo aj trávenie a stolica, keďže predtým stále mala zápchu. Pomoc stále do nejakej miery potrebuje, nie je ešte samostatná, ale pokračujeme z NurAid 2 a tiež za rehabilitáciou. Rád by som všetkým odkázal, aby sa nevzdávali a aby nezabúdali a neopúšťali svojich blízkych. Súčasná medicína je veľmi pokročilá a tiež aj fyzioterapia veľmi pomáha. Pekný deň prajeme.